Dobrý deň, dámy a páni. Dnešná tlačová konferencia je venovaná téme dôchodky. A tu sa znovu ukázal aj pri tejto téme, čo v praxi znamenajú sľuby strany Smer o istotách. Prešli 3 mesiace od volieb a vláda Roberta Fica ukázala svoju skutočnú tvár. Táto politika Smeru je politika zlodejov dôchodkov. Prvá vláda Roberta Fica zmeny v odvodoch nerobila. Odmietla návrhy odborárov a odmietla návrhy ich vtedajšieho koaličného partnera HZDS. Zmenila sa odtedy nejako ich filozofia? Nie, ale zmenila sa ekonomická situácia krajiny. A najjednoduchší spôsob, ako zapátať diery v rozpočte, je vziať peniaze ľuďom. Namiesto toho, aby vláda šetrila, berie peniaze ľuďom. A toto nie sú istoty, toto sú rany istoty. Pretože krádež dôchodkov sa inak nazvať nedá. Včera bola konferencia s veľmi dobrým zastúpením, konferencia k druhému pilieru, na ktorej sa zúčastnil aj štátny tajomník rezortu práce, sociálnych vecí a rodiny, pán Burian. Pán Burian veľmi otvorene konečne vyložil karty na stôl a pomenoval riešenia strany Smer v oblasti dôchodkov. Ak dovolíte, najprv teda trošku okomentujem to, čo sme sa včera dozvedeli. Pokiaľ ide o prvý dôchodkový pilier, pokiaľ ide o priebežný systém, respektíve dôchodky zo sociálnej poisťovne, veľmi nás teší a svojím spôsobom to bereme ako uznanie našej práce, že vláda strany Smer chce pokračovať v dôchodkovej reforme, ktorú sme pripravili a naštartovali. V prvom pilieri chce urobiť zásadné opatrenia, ktoré majú veľký význam z hľadiska či už stredne alebo dlhodobej udržateľnosti dôchodkového systému na Slovensku, čo kvitujeme. V prvom rade sa bude upravovať, alebo inými slovami, zvyšovať dôchodkový vek, ale spôsobom, ktorý sme my sami navrhli, to znamená naviazaním dôchodkového veku na strednú dobu dožitia. Pre všetkých dôchodcov takýto spôsob riešenia garantuje zachovanie doby poberania dôchodku podľa súčasného stavu, čiže je to približne 15 až 17 rokov, s tým ale, že s predpokladaným zvyšovaním veku dožitia sa bude dôchodkový vek zvyšovať. Druhé opatrenie, valorizácia. Takisto strana Smer, respektíve vláda Roberta Fica, chce urobiť krok, ktorý sme pripravili, chce valorizovať dôchodky o pevnú sumu, a postupne chce prejsť od tzv. Švajčiarskej valorizácie na valorizáciu o tzv. Dôchodcovskú infláciu. Osobne ma to na jednej strane príjemne prekvapilo, na druhej strane som si spomenul na útoky, ktoré sme zažili v poslaneckej snemovni, keď sme boli vo vláde a Smer bol v opozícii, ako na nás útočili, ako argumentovali, ako poškodíme dôchodcov, ak sme hovorili aj my už pred dvoma rokmi o valorizácii, o tzv. Dôchodcovskú infláciu. Dnes to, čo Smer pred dvoma rokmi kritizoval, ide sám zaviesť. To, že o tom nehovorili v predvolebnom programe, na to sme si už zvykli. Tretie opatrenie, zvyšovanie solidarity v prvom pilieri. Takisto opatrenie, s ktorým súhlasíme a podporujeme ho, znamená to, že sa bude postupne zoslabovať úloha prvého piliera a najmä, pokiaľ ide o tých občanov, ktorí majú nadpriemerné príjmy, musia si jasne uvedomiť, taká je realita, že ich dôchodky z prvého piliera rozhodne nebudú také, ako hovorí vzorec v dnešnom zákone. Pán štátny tajomník veľmi otvorene povedal, že tzv. Redukcia osobného mzdového bodu, ktorá dnes začína pri 1,25, sa vlastne zníži už od 1,0. To vlastne inými slovami zrozumiteľne znamená, že všetci občania, ktorí zarábajú aspoň priemernú mzdu a viac, budú mať v budúcnosti nižšie dôchodky z prvého piliera, ako by im vychádzali podľa dnešného zákona. Smer bude teda meniť zákon tak, aby nadpriemerne zarábajúci dostali z prvého piliera menej. A tu je práve veľmi dôležitá úloha druhého piliera a sila druhého piliera,
pretože druhý pilier poprvé má vyriešiť, alebo má riešiť ťažkú demografickú situáciu, ktorá nastane na Slovensku o 10, 20 a už ani nehovorím o 30, 40 rokov. A po druhé, druhý pilier má najmä svojou jasnou zásluhovosťou a tým, že ide o sporenie na osobných dôchodkových účtoch, má hlavne tým, ktorí majú priemerné a nadpriemerné zárobky, vynahradiť tú určitú stratu, ktorá pre nich v budúcnosti príde, pokiaľ ide o dôchodok z prvého piliera. A preto je dôležité, aby bol druhý pilier silný. Čo však navrhuje vláda Roberta Fica? Poprvé, navrhuje znížiť príspevky. Nehovorí konkrétne koľko, ale z doterajších vyjadrení sa dá predpokladať, že z doterajších 9% sa príspevky znížia na približne 6%. Bude to znamenať nižšie dôchodky pre budúcich dôchodcov, najmä pre súčasnú mladú a z časti aj pre strednú generáciu. A tie dôchodky budú nižšie priamo úmerne výške zárobku. Čiže čím lepšie zarábajúci občan, tým vlastne proporcionálne bude mať nižší dôchodok z druhého piliera. Ďalej, pokiaľ ide o garancie, Smer chce ľúbivým spôsobom pre ľudí, ktorí nepoznajú systém, takzvane zvýšiť garancie. To ale vlastne znamená, že Smer sa chce vrátiť k modelu, ktorý tu bol 3 či 4 roky, od roku 2008 do roku 2012, pokiaľ sme tento systém nezmenili, ktorý ľuďom garantoval akurát tak veľmi nízky výnos z ich úspor, kde sa teda nedá hovoriť o zhodnotení peňazí v druhom pilieri, ale práve naopak o znehodnotení. Ďalej Smer hovorí o tom, že súčasný počet 4 fondov je príliš vysoký, lebo je to pre ľudí nezrozumiteľné. A preto bude navrhovať, aby tie fondy zostali len 2. Z toho jeden garantovaný, v ktorom vlastne budú všetci sporitelia, a zavedú nový negarantovaný fond, akciový fond, do ktorého môže prestúpiť ten, kto bude mať záujem. Ten nový fond má byť takzvaný aktívny, to znamená, manažéri správcovských spoločností budú aktívne rozhodovať o nákupe akcií, respektíve iných finančných produktov, s čím ale budú spojené o mnoho vyššie poplatky pre sporiteľov, ako je to dnes. To znamená, že sporiteľia budú mať na výber dve možnosti. Buď garantovaný fond, kde zhodnotenie na základe našich doterajších skúseností bude niekde na úrovni 1 až 1,5%, čo je rozhodne menej ako je inflácia a rozhodne to nebude znamenať reálne zhodnotenie, ale znehodnotenie ich úspor. Alebo negarantovaný akciový fond, kde zase naopak budú vysoké poplatky a bude to akurát zlatá baňa pre správcovské spoločnosti, ale je veľmi otázne, aké budú výnosy, pokiaľ ide o samotných občanov, sporiteľov, pretože znova máme tu skúsenosť rokov 2005 až 2008, ešte pred tzv. Ficovými garanciami, kedy tieto fondy fungovali, ale starostlivosť správcovských spoločností bola, pokiaľ ide o zhodnocovanie majetku sporiteľov, na naozaj nízkej úrovni. Čo je veľmi mrzuté a čo mňa osobne neteší, mal by sa zrušiť indexový fond. Indexový fond je novinka, ktorá je zavedená od 1. apríla 2012. Priznám sa, že sám som do neho vstúpil a vstúpil som do neho preto, lebo je to fond, ktorý pozostáva vlastne 100% z akcií, ale cez tzv. Index. To znamená, ide o mix akcií. Všetky správcovské spoločnosti si pomerne dobre zvolili investičnú stratégiu, pokiaľ ide o ich indexové fondy. A aby som to zjednodušil, ide vlastne o mix 1600 akcií veľmi renomovaných spoločností z 25 najvyspelejších ekonomík sveta, kde samozrejme musíme počítať s tým, že aj tu fungujú zákonitosti kapitálového trhu, to znamená poklesy na kapitálových trhoch, ale naopak aj rasty na kapitálových trhoch sa prejavujú aj na týchto svetových indexoch, čiže s tým musia sporitelia samozrejme rátať. Ale skúsenosť je taká, že index, ktorý si zvolili správcovské spoločnosti, za posledných 20 rokov
posilnil o 170%. To znamená, ak by sme si to povedali v reči čísiel, ak som pred 20 rokmi vložil do tohto fondu 1000 eur a nechal som to pracovať, tak dnes mám 2700 eur, bez toho, že by som čokoľvek urobil. Čiže je tam približne 5% zhodnotenie ročne. Čo je ďalej veľmi nešťastné, Smer chce znovu otočiť spôsob vstupu mladých ľudí do druhého piliera, kde znovu sa chcú vrátiť k tomu, aby mladí ľudia neboli zaradení automaticky do druhého piliera, ale naopak, aby museli do neho aktívne vstupovať. Čo sa zdá byť na jednej strane v poriadku, veď ľudia sa slobodne rozhodnú, ale to sa môže rozhodnúť aj teraz. Ak sa znovu príjme ten starý model, tak hrozí, že do druhého piliera, tak ako to bolo donedávna, bude vstupovať len okolo 10% mladých ľudí a tým pádom druhý pilier pre mladú generáciu vlastne stratí zmysel. Ja by som, ak dovolíte, využil ešte prezentáciu, ktorú sme pripravili na to, aby sme konkrétne dokumentovali, čo vlastne bude znamenať oslabenie druhého piliera pre ľudí, ktorí majú mierne nadpriemerný, respektíve nadpriemerný zárobok. Pripravili sme tú prezentáciu aj preto, lebo včera štátny tajomník Burian veľmi zavádzajúco tvrdil, že ľudí zmena výšky príspevkov nepoškodí, pretože o čo budú platiť nižšie príspevky do druhého piliera, o to sa vlastne posilní ich dôchodok v prvom pilieri. Nie je to pravda a to, že to nie je pravda, vyplýva z toho, že v prvom pilieri sa nesporne bude posilňovať solidarita, o čom hovorí otvorene dnes už aj Smer. Čiže pozrime si konkrétne príklady. Prvý príklad je príklad pána Mareka. Dnes má 31 rokov a zarába 1000 eur mesečne, čiže mierne nadpriemerný príjem. Dnešný stav je teda taký, že to rozdelenie odvodov medzi prvý a druhý pilier je 9:9%. Pán Marek, keď bude mať 64 rokov, uvažujeme, že pôjde do dôchodku. Za súčasného stavu by to pre neho znamenalo, že z prvého piliera pri príjme približne 1000 eur by mal za 40 odpracovaných rokov približne dostať asi 250-eurový dôchodok. Podľa dnes platných pravidel. Z druhého piliera by podľa našich odhadov mal získať dôchodok za tých približne 40 rokov sporenia okolo 270 eur pri dnešnom stave výšky príspevkov. Čiže spolu by mal byť jeho dôchodok 250 z prvého, 270 z druhého, spolu 520 eur. Dnešný stav. Vláda Smeru, vláda istôt, chce zmeniť parametre tak, že pán Marek dopadne takto. Po 1. januári 2013, kedy určite by mal byť systém zmenený, sa príspevky rozdelia v pomere 12% prvý pilier, 6% druhý pilier. Bude to znamenať, že pán Marek, ako 64-ročný, keď pri takomto stave by odchádzal do dôchodku, bude mať dôchodok z prvého piliera 333 eur, čiže proporcionálne viacej, kde sa teda odrazí tá zmena pomeru príspevkov. Avšak, ak sa splní to, čo včera uviedol pán štátny tajomník Burian a zavedie sa vyššia solidarita, tak ten prvopilierový dôchodok nebude 333 eur, ale bude len 323 eur. Tá vyššia solidarita znamená, nechcem tu ísť do detailov, ale o istú sumu, o 10 eur konkrétne, sa zníži dôchodok z prvého piliera. A dôchodok z druhého piliera, keďže tam klesne príspevok z 9 na 6%, tak namiesto 270 eur budú to 2/3, čiže 180 eur. Spolu po týchto zmenách bude dôchodok pána Mareka 323 eur prvý pilier, 180 eur druhý pilier, to je spolu 503 eur. Porovnajme si. Čiže pán Marek, ktorý by za súčasného stavu bez zmeny zákona mal mať dôchodok 520, bude mať 503, čiže stratí 17 eur.
17 eur mesačne, to znamená 204 eur príde o túto sumu ročne a za predpokladaných 17 rokov preberania dôchodku pán Marek stratí 3,5 tisíc eur na dôchodku. Pozrime sa teraz druhý príklad. Pani Zuzana, ktorá zarába 1600 eur, čiže približne dvojnásobok priemernej mzdy. Tu ten rozdiel bude ešte väčší. Pani Zuzana zarába 1600 eur mesačne. Má 31 rokov. Za súčasného stavu, keby sa zákony nezmenili, zostali by príspevky 9,9%, tak ako 62-ročná, keby šla do dôchodku, z prvého piliera by mala 376 eur súčasný stav, z druhého piliera by mala 432 a spolu by mala 376 prvý pilier, 432 druhý pilier, spolu by mala dôchodok 808 eur. Súčasný stav výšky príspevkov a solidarity, ktorá je zavedená už dnes v prvom pilieri. Ak sa zákon zmení, ak vláda istôt príjme zmeny v dôchodkoch, tak po januári 2013 dôjde k zmenám, príspevky sa zmenia v pomere 12:6 a pre pani Zuzanu, ktorá bude mať 62 rokov, to v budúcnosti bude znamenať. Z prvého piliera bude mať dôchodok proporčne vyšší, ale s vyššou solidaritou, čiže 501, ale pri vyššej solidarite 491 eur, lebo sa zosilní solidarita, je nadpriemerne zarábajúca, čiže dostane síce na jednej strane viac vďaka proporcionálnej zmene, ale menej kvôli vyššej solidarite. Dôchodok z druhého piliera je klesne na 2/3, čiže 288 eur a spolu to bude 491 prvý pilier, 288 druhý pilier, spolu 779 eur. To znamená, príde o 29 eur oproti súčasnému stavu. 29 eur mesačne je 348 eur ročne a 5916 eur za predpokladaných 17 rokov poberania dôchodku. Chcem pripomenúť, že tu nejde len o zníženie dôchodkov pre všetkých ľudí, ktorí majú zárobok vyšší ako priemerný. Tu ide aj o to, že výhodou druhého piliera, síce smutnou, ale predsa výhodou druhého piliera, pre ktorý je druhý pilier atraktívny pre ľudí, je možnosť dedenia. To znamená, ak sporiteľ zomrie pred tým, ako začne poberať dôchodok, tak všetky jeho úspory na dôchodkovom účte zdedia jeho pozostalí. V prípade občana, ktorý by mal príjem okolo 925 eur mesačne, to znamená pri dnes 9% sadzbe, by si na druhý pilier odkladal približne 1000 eur ročne, je úspora za 40 rokov, len samotná úspora bez akéhokoľvek zhodnotenia, keby sme neuvažovali o zhodnotení, je to 40 tisíc eur, ktoré buď dostane, alebo nedostane. Ak by sa znížili príspevky o tretinu, tak nebude to 40 tisíc eur, ale bude to o tretinu menej, čiže bude to približne o 13 tisíc eur by si nasporil len samotnými vkladmi menej ako za súčasného stavu a to v prípade dedenia znamená, že jeho dedičia by dostali o 13 tisíc eur menej ako za súčasného stavu zákona. Hovorím, tu neuvažujem o žiadnom zhodnocovaní, to je trošku ďalšia téma. Čiže takéto zásahy do druhého piliera poškodia de facto aj pozostalých v prípade, že sporiteľ zomrie ešte pred tým, ako by poberal dôchodok. Pokiaľ ide o samotné zhodnotenie, ešte sa vrátim k tejto téme, ak dovolíte, pár číslami. Zavedenie garancií alebo zosilnenie garancií bude znamenať, že to, čo sme my starostlivo pripravovali a umožnili sme sporiteľom a správcovským spoločnostiam, aby sa ich vklady zhodnocovali lepšie, či už ide o indexové fondy alebo o ďalšie fondy, kde nie sú garancie,
tak tým sa vlastne, ak vláda Roberta Fica znovu zavedie garancie, zakonzervuje stav, kedy je to zhodnotenie približne na úrovni 1% ročne po odvrátaní poplatkov. Pre lepšiu názornosť si poďme povedať ešte niekoľko čísiel. Ak zhodnotenie vkladov sporiteľov je približne 1% ročne, to je vlastne ten stav pri garanciách, tak občan, ktorý si nasporí tých 1000 eur ročne pri približne priemernom plate, si za 40 rokov nasporí 40 000 plus to 1% zhodnotenie znamená 9375 eur, ktoré získa zhodnotením o 1%. Čiže jeho úspory budú v konečnom dôsledku 49 000 eur. Čiže zhodnotenie 9 000 eur. Ak by zhodnotenie bolo o 2%, tak tým to samotné zhodnotenie mu vygeneruje nie 9375 eur, ale 21 610 eur. Ak by to zhodnotenie boli 3%, tie samotné úroky, to zhodnotenie nám vytvoria ďalší príjem 37 663 eur. A keby sme uvažovali o 5% zhodnotení, tak tento občan by získal na tom zhodnotení ďalších 86 000 eur. Čiže jeho dôchodkové úspory by boli celkovo 126 000 eur. Čiže ešte raz pre porovnanie. Pri súčasnom 1% zhodnotení, lebo garancie, si priemerne občan nasporí 50 000 eur. Ak by zhodnotenie bolo 5%, tak si nasporí 126 000 eur. To je o 76 000 eur viac. A spýtate sa ma, no ako je možné dosiahnuť 5% zhodnotenie? Pripomeniem, že pred pár minútami som hovoril, že tieto akciové fondy za predpokladu, že sa zachová doterajšia výnosnosť týchto akciových indexov, dokážu sporiteľom priniesť 5% ročne. Čiže tu je rozdiel, ktorý môže sporiteľ získať, respektíve stratiť, za predpokladu ponechania akciového fondu a rozumného ponechania garancií len v dlhopisovom fonde pre tých sporiteľov, pre ktorých to má skutočne význam. Na záver môjho vstupu by som ešte rád zhrnul. Vláda Roberta Fica sa skutočne prejavuje ako vláda, v ktorej sedia zlodeji dôchodkov, ktorí chcú množstvu sporiteľov ukradnúť ich dôchodky. Myslím, že som to jasne dokumentoval na čísla, ktoré ste dnes videli. Terčom Roberta Fica bude najmä stredná vrstva, najmä mladí, úspešní ľudia, ktorí sa snažia uživiť svoju rodinu, majú možno aj dve zamestnania a tvrdo pracujú. Nie len, že, ako sme dnes videli, prídu o časť svojich dôchodkov v starobe, ale vláda Roberta Fica, tak ako počujeme, im pripravuje zvýšenie daní, hovorí sa o zvýšení daní z 19 na 21%. Istotou je zvýšenie sadzby dane na 25% pre nadpriemerne zarábajúcich. Ďalšou istotou je zníženie, respektíve úplné odobratie rodičovských dávok pre nadpriemerne zarábajúcich. Ďalšou istotou je, že vláda Roberta Fica nebude pokračovať v zvyšovaní a predlžovaní materskej, ktoré sme úspešne začali pred 2 rokmi my. Ďalšou istotou je to, že ľudia, ktorí si dokázali postaviť niekde tzv. Luxusný dom, to znamená v podmienkach Slovenska domček niekde na Čiernej vode za Bratislavou za nejakých 200 000 eur, na ktoré si zobrali hypotéku, tak jednak budú platiť vyššiu daň z nehnuteľnosti, jednak im zrejme ich banka pretransformuje vyššie bankové dane do vyšších poplatkov za túto nehnuteľnosť, za túto hypotéku. A to všetko sú rany istoty pre strednú vrstvu. Nehovoriac už o tom, že sa v odvodoch chystá zvyšovanie minimálnych základov, ktoré zasiahne živnostníkov, že sa chystá obmedzenie paušálnych výdavkov, ktoré zasiahne živnostníkov, že sa pripravuje zvýšenie maximálnych základov na štvornásobok priemernej mzdy, to znamená, odvody sa budú naplno platiť až do výšky vyše 3000
eur. To všetko sú zásahy, ktoré zasiahnu tých, ktorí zarábajú cez 1000 eur a viac. Ja sa obávam, že pri takomto riešení sa stratí motivácia ľudí pracovať, že sa stratí ich motivácia zarábať a naopak podporí sa snaha o rôzne špekulácie, o kamuflovanie príjmov, o rozkladanie príjmov na viacero subjektov a tak ďalej a tak ďalej. A v konečnom dôsledku štát možno viac stratí, ako získa. Príkladom dobrého opatrenia bola pred 6-7 rokmi zavedená rovná daň, kde zjednodušením systému a znížením daní sa naopak štát dopracoval k vyšším príjmom. Toto sú kroky, ktoré môžu mať úplne opačný efekt, ako vláda predpokladá. Všetci máme ešte v celkom čerstvej pamäti to, ako sa Ficov chlapčenský zbor nedávno uchádzal o podporu v parlamente tým, že sa doslova schovával za také nič nehovoriace všeobjímajúce frázy. Prakticky ako náhle tú dôveru získali, tak po veľmi krátkom čase vidíme, čoho všetkého sú schopní. A že skutočne sa zdá, že pre túto vládu žiadne dane a žiadne odvody nebudú dostatočne vysoké a že sa pravdepodobne nebudú štítiť ani toho, aby siahali ľuďom na úspory. A presne tak, ako povedal pán exminister, sú to práve pracujúci, je to práve stredná vrstva, sú to práve poctiví podnikatelia, ktorým najviac idú siahať na otlaky a všetko to robia tak citlivo, aby to samozrejme obišlo iných pánov podnikateľov ako pána Širokého a spol. Nedávno však to bolo aj medializované, skutočne ten podnikateľský sektor bije na poplach, pretože tvrdí, že taká zlá atmosféra na podnikanie na Slovensku snáď ešte nebola. Týka sa to samozrejme zlej vymožiteľnosti práva na Slovensku, ale týka sa to aj neustálých zásahov, napríklad do zákonníka práce. Týka sa to toho, že skutočne hrozí zvyšovanie daní a odvodov. Asi sa všetci zhodneme na tom, že je to práve nezamestnanosť a zadlžovanie tejto krajiny, ktoré sú najpalčivejšími problémami Slovenska. A chcem povedať, že sa skutočne nevidí riešenia v tom, že vláda bude trestať a brať peniaze pracujúcim napríklad necitlivými zásahmi do druhého piliera, ale že nájde odvahu prehodnotiť rozsah sociálneho štátu, že preberie armádu dlhodobo nezamestnaných, že zlepší podnikateľské prostredie, a to sa určite nestane, ak začne v prvom rade chrániť záujmy zamestnanca v pripravovanej novele zákonníka práce, a že táto vláda zabezpečí fungujúci právny štát. Namiesto toho sme boli svedkami toho, ako naozaj v nič nehovoriacom programovom vyhlásení vlády získali podporu, aby potom pracujúcim občanom a poctivým podnikateľom doslova siahli do vrecák a začali z nich vyťahovať peniaze. A či už to je teda necitlivými zásahmi do druhého piliera alebo zvyšovaním daní, zvyšovaním odvodov, myslím si, že toto je cesta, ktorou chce Fico vláda zabezpečiť to, čo tak vehementne sľubovala v predvolebnej kampanii, ale aj v programovom vyhlásení vlády, a to sú tie sociálne istoty. Problém ale je, že tie sociálne istoty zabezpečuje predovšetkým tým, ktorí do systému ničím neprispievajú a len z tohoto systému odčerpávajú. A to je podľa mňa veľmi, veľmi zlá cesta. Ďakujem.